Tánička a jej silný nadpozemský zážitok. Ja som zomierala. Ako ma oživovali, tak som išla stále vyššie a vyššie do takého svetla. Mne povedali proste, že ešte nie je môj čas. A jej čisto pozemský zážitok. Privítajte nášho ďalšieho hostia. Inkognito. Podpis by som chcela. Podpis? Ste si istá, že Jožko zavrie podpis? Šokujúce. Stanke na Slovensku neodhalili onkologické ochorenie. 3-4 tumory z brucha mi vybrali, čo tu na vyšetrení mi žiadne nenašli. Pred liečbou v Nemecku jej silu dodá Dara Rollins. Ahoj, Stanka. Joj, aká sladká. Poď sem. Sme ťa prekvapili. Hej, aspoň Milo. V 7. nebi. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.